Zbojníci. Vraj bohatým brali a chudobným dávali. Bolo toto tvrdenie naozaj pravdivé? Aký bol život zbojníkov? A ako sa prejavovala zbojnícka tradícia v našej kultúre? Moderátor Ľubomír Bajaník a renomovaní odborníci budú hľadať odpovede na tému Zbojníctvo na Slovensku a slovenská kultúra v dvoch dieloch diskusnej relácie o histórii SK Dejiny v premiére v nedeľu popoludní na Dvojke.